Je svet nebezpečné a nepriateľské miesto? Alebo je to miesto plné príležitosti? Pozrime sa na to z pohľadu psychologického fenoménu, ktorý sa nazýva selektívna pozornosť alebo synchronnosť. Príklad z reality. Efekt červeného auta. Predstavte si, že premýšľate o kúpe nového auta a zapáči sa vám určitá značka v červenej verzii. Čo sa stane v nasledujúcich dňoch? Zrazu tie autá vidíte všade. Na križovatke, pred potravinami, v reklame. Pribudlo v meste z noci na ráno 100 nových červených aut? Nie. Iba náš mozog dostal jasný signál, že táto informácia je pre nás dôležitá a tak ju prestal ignorovať. Presne takto to funguje aj s príležitosťami, úspechom alebo naopak so smolou a toxickými ľuďmi. To, na čo zameriame svoju pozornosť, začne v našom živote rásť. Zmeňme svoj filter a zmeníme celý svoj svet. Klikni na tlačidlo odoberať a zapni si zvonček. Budujeme to spolu.